Ďalší video za Brainot. Dneska tu budeme mať samozrejme aj opening, ale najviac sa teším na toto North Pole, čo nám začína za 4 minúty. Takže my si ideme urobiť opening. Tak, prvý lucky block. A čo nám tu sakra padne? Dúfam, že nie Brainot God, ale Secret. Bang, bro. Bang, kámo, hneď Secret, kámo. OK. Som nečakal, neviem koľko dáva. Počkaj, ja sa pozriem. Bum, dáva 20,4 milióna. OK, Santa Hotspot. OK. Dneska som dostal tieto lucky bloky z tamtoho stromčka. Takže tento typ. OK, no nič. No nič, kámo, zase blbosť. No nič, GG kamo, ale akože hneď z prvého, OK. Máme tu ešte raz, 2, 3, 4 lucky block, kamo. Poď kamo, poď prosím Secret, prosím. Poď bang, Secret. OK. Týchto už mám, sorry, triplito, kamo. Ešte ďalší, bye. Otvoríme všetky naraz, kamo. Bang a bang. Zas, kamo, do prčíc. Zas. No, do prdele, ja už ďalšie taký bloky nemám. Ale to samozrejme nevadí, pretože bude North Pole a tam budú tie darčeky, no. Vlastne, takže stále si môžeme niečo otvoriť. Za 2 minúty nám to začína a dneska, keď som videl tento kalendár, tak idem kamo, bang a máme tu potahu. Jo. Akože cool. Akože ja som včera vlastne získal ešte z toho North Pole, čo som tam tie darčeky zabaloval, tak som získal toho No My Present, no. Hej. Vlastne. Ale tento Santa Hotspot, kámo, OK. Včera ten event, kámo, akože cool, ale no, neviem. Ale OK, bol event včera, ste obrajného, takže tak. Tu tento plišak, kámo, neviem, aký bol kód, takže dal som si ho. Premium Festival Lucky Block. Jaký je premium, kámo, to je ten istý jak ten, ne? No. Christmas, jup. OK, takže za chvíľu nám príde vlak a ja sa vám ozvem, až keď príde vlak, zatím čus. Takže už nám príde vlak, kámo, už je tu aj vlak, samozrejme. Rýchlo, tento, oni. Free spin, nič, kámo, 14 milión, to je nič. Takže je tu vlak, kámo, a idem na North Pole, OK. No tak poď. Tak, OK. Sedíme hneď v prvej rade, kámo. A jedem! OK. Nech sa dúfam, že nenapojí, lebo nemám pre-connection otvorený, takže nemal by sa nenapojí. No, už sme tu. A uvidíme, že čo? No, kapučína nebereme, to je jasné, proste Brainot God. Sorry. A tak toto. Candy sa nám hodí, Candy úplne kámo. Keby to bol No My Present, kámo, tak OK. Tak OK, tak si beriem. No, ďalšia kapučína. Sorry. OK. Kapučíno, kámo, nechcem ťa vole, chod do prčíc. OK, Candy berem. Poď sem. Chci Candy, kámo, túto, nie vampíru kapučínu, ale tú kapučínu nebereme, to som povedal. No nevím, no, tak ukáž nejaký Secret, napríklad, alebo čo. Tak iba Candy zoberiem. Tak iba Candy, teda, jak mi. No, tak sa nestíham, kámo. Nestíham. Lucky block, kámo, berem. Lucky block. Sem. Davaj. Tam som nevidel, čo fakt bolo. A to ani nestíham.
Ešte 5 darčekov, kámo. No tak. Ďalší festival, aký bolo, kámo. Ber, kámo. Proste. To nestíham. Festival, aký bolo. Ktorý ti, kámo. Ne, kámo, to prčíc. Ach jo. Tak aspoň spálnime to tak. Či? Asi ne. Asi nespálnime, ale candy berem. Candy, jo, to sa hodí. Pink. Bro, ja som nestil festival, aký blok, ne. Tak to už je jedno, bereme proste hoci čo. Pink. Dávaj candy. Dávaj mi candy, more. Ne! Ja som to nestihol. Máme len 40 sekúnd, toto neviem. Kámo. Ok, máme to. No čak. A darčeky budú hotové od 4, 3, 2, 1, pink. Ok, let's go. Let's go, bro. Ok, takže 100 hneď nafarmených. No, hej, tak nejak. Ok, tak kde sú prvé darčeky? Letí tu niekde Santa? Jo, on je tu, kamo, jeho vidíme? Santa, kamo. Oh my god. Zhod nám nejaké darčeky, kamo. Šiši. Hod nám niečo, kamo. No, haló. Ja už je tu prvý darček. Pink. Candice. No nič, kamo. Ok, giftiny, spiderini. To je ešte v pohode, to sa dá. Ale ja chcem nájsť ten festival, aký blok, kamo. To je ďalší darček. Pink. Zas, kamo. No tak, nedávaj mi už candies iba. Akože hodí sa na festival, aký blok, ale... No neviem. Ok, ďalší darček. Pink. Tu nechcem, GG. Tu zatiaľ predáme asi. Túto kapučinku. Baleriku. Ok, jeden, no. Tak, nejaký ďalší darček. Jo, tam je. Pink. No tak ukážu niečo dobré. Cocoa cappuccino assassino. Bro, please. Yes, festival, aký blok. Máme ďalší na otvorenie. Ešte tu letí. Už tu neletí, takže to bolo všetko, kámo. No neva. Bum. A idem otvoriť, kámo. Ja sa nebudem kúkať. Ja sa nekúkam, kámo. Určite to už nejak spadlo. Už. Tak to je niečo pomalé. To je niečo noobské, kámo. Toto je niečo... To prčíc. No tak, kámo, nedej si zo mňa prdel, no nič. Ďalší darček. Ok, candies. Pink. Ďalšie, ok. Máme ďalší. Ďalší, kámo. Hej, bro! To čo má byť? Ok. Pink. Festival, aký blok. Festival, kámo. Dúfam, že na neho padne nejaká aspoň tá mutácia. Ale asi ne. Asi ne, to vyzerá tak. No nič, kupujem. No GG. OK, kámo. Akože hlavne sa teším na tú 25, pretože tam je tento 25 Playnut. A tam je ešte Steve Lucky Block, kámo. Tak poď. Bum. Ja idem preč od toho a potom sa tam budem pozrieť, kámo. Pretože ak tam má padnúci kryták, ok. Už tam asi padol.
Ja sa nekúkam, kámo. Ja sa nekúkam, kámo. Ale že vôbec. No ukáž. OK, to vyzerá tiež, že je ten istý. Či? Triplito tralalitos. No nič, kámo. Sa neviem. A tento kámo naučili. No nevo. OK. Ja by som asi skončil, kámo. Takže tak, no. Zase bude za hodinku, kámo. No, 2 vlastne. Takže, pokiaľ to video by to bolo všetko, zanechte like, odber a s tým čus.